S neuroložkou Věrou Hančinovou z Neurologické kliniky Slovenské zdravotní univerzity Univerzitní nemocnice v Bratislavě Ružinově jsme si o léčbě migrény povídali už několikrát, ale až v tomto online rozhovoru jsem se dozvěděla, že i paní doktorka trpí migrénou s aurou, tedy má dvojí cenný pohled, jak lékařky, tak pacientky. Nejprve jsem se paní doktorky zeptala, kolik asi nemocných migrénou má migrénu s aurou a zda aura může do jisté míry pacientovi i pomáhat. Štvrtina pacientov jednoducho migrénu s aurou má, je to podskupina pacientov s migrénou a niekedy tá aura môže byť aj prínosom na to, aby sme vedeli, že niečo sa deje a dokonca ja sama som migrenička s aurou a mne tá aura slúžila k tomu, aby som včas užila aj nejaké nesteroidné antiflogistikum a mne v tejto fáze dokázalo tu migrénu zastaviť. Paní doktorko, poznala jste vždy vy jako lékařka a zároveň pacientka, že to, co se vám děje, je aura při migréně? Trvalo mi chvíľku, kým som pochopila aj ako neurolog, že je to vlastne aura, to, čo prichádza. Takže viem si predstaviť, že pre laika, kým sa naučí žiť s migrénou s aurou, to môže byť stav, ktorý ho znepokojuje, lebo tá aura má viacero podôb, ktoré môžu naozaj evokovať aj pocit nejakej inej závažnej choroby. Ja konkrétne som mávala tie príznaky také, ktoré by mohli evokovať mozgovú cievnu príhodu náhlu s tým, že trpnutie končatiny, porucha reči. Říkáte, že aura při migréně se může projevovat poruchou řeči. To bych řekla, že není moc známý symptom a může to v některých lidech vyvolat i strach? Áno, v podstate tá porucha reči pre mňa osobne bola najdesivejšia. Vtedy som pochopila aj pacientov s cievnou príhodou, čo to znamená afázia, alebo niečo je iné, keď sa vám pletie jazyk, komolíte slova, to je také pochopiteľnejšie, ale už tie fatické poruchy, to je vlastne laikovi trošku také pole neznáme. Vy viete, čo chcete povedať, ale nedokážete sa vyjadriť, že máte to v tej hlave a nejde to na jazyk, to je to typické poškodení v rámci mozgových príhod, tak toto sú už také značne desivé prejavy. Takže toto naozaj, pokiaľ by som nebola neurológ a znali veci, tak tento stav určite laika, pokiaľ to prežíva prvýkrát, doženie na ošetrenie niekde na urgent v obave z vážnej zdravotnej udalosti. Paní doktorko, jaké další závažné symptomy může pacient s migrénou s aurou mít? Pre pacientov, ktorí tú migrénu majú spojenú s aurou, je migréna ešte takým závažnejším ochorením, lebo to trpnutie je nepríjemné, ale sú aj hemiplegické, že vyslovene nedokáže tými končatinami hýbať. To je stav naozaj urgencie. Aj keď máme známu anamnézu migrény, tak takýto stav patrí na urgentné vyšetrenie, pretože niektoré migrénozné záchvaty môžu dokonca končiť tou cievnou príhodou. Čiže takýto stav má byť vyšetrený aj s CT angiografickým vyšetrením, aby sme predišli vzniku náhlej cievnej mozgovej príhody. Paní doktorko, slyšela jsem, že trápí-li pacienta migréna s aurou, nemůže v rámci akutní léčby užívat specifickou léčbu triptany. Je to tak? Pokiaľ máme migrénu s aurou, tak naozaj tie triptany v tomto prípade nie sú odporúčanou liečbou a práve migrénik s aurou je ten, ktorý máva tých migrén viac, tie záchvaty bývajú ťažšie, čiže pre pacienta takéhoto typu sú vhodnejšie, pokiaľ zaberajú nesteroidná antiflogistika a v prípade, že sú časté migrény, tak práve tá biologická liečba zvládne to riziko, pretože pacient, keď má bolesť, veľakrát funguje aj to, že my pacienti, alebo ako to vidím, často keď to funguje susedovi, tak, alebo priateľke, tak si zoberiem ten liek aj ja a už tieto nuancy medzi rozličnými typmi migrény už nerozoznávame a netušíme, že si vieme takto ublížiť. Preventivní léčba na migrénu klasickými preparáty se u migrény s aurou i bez aury neliší. Lékaři ovšem nyní mají k dispozici i moderní biologickou léčbu.
Paní doktorko, pomáhá tato léčba i pacientům, kteří mají migrénu s aurou? Jednoznačne, áno. V tomto smere vlastne, čo sa týka odstránenia tej bolesti a dokonca bolesti hlavy spojenej s ďalšími neurologickými príznakmi. Z toho nám jasne vyplýva, že pokiaľ tento aspekt odstránime zo života pacienta alebo zmiernime častosť aj prejavy, tak jednoznačne tú kvalitu posunú niekam k tomu pozitívnejšiemu. Tolik o léčbě migrény s aurou neuroložka Věra Hančinová z Neurologické kliniky Slovenské zdravotní univerzity Univerzitní nemocnice v Bratislavě Ružinově. Dobrý den vám přeje Šárka Beata Joklová.